Podľa štatistiky spoločnosti Castodio z roku 2023 poražila čínska sieť TikTok v kategórii strávený čas aj rozšírenejšie siete ako Instagram, Facebook či YouTube. Prečo je tomu tak? A prečo je na TikToku najmä mládež? Aj o tom sa dneska porozprávam so šéfkou Demagog SK Veronikou Frankovskou a následne s novinárom z denníka N Vladimírom Šnídlom. Ahoj Veronika. Ahoj. Ty si momentálne bez signálu celkom, čiže možno si trošku aj mimo sociálnych sietí. Povedzme si hneď na úvod, aké máš skúsenosti s TikTokom. A ja sa priznám, že TikTok nepoužívam. Um, asi preto, že nemám rada takúto jeho hlavnú vlastnosť, že sa viacej než teda iné sociálne siete alebo iný obsah na internete rozhoduje za mňa, že čo, uh, čo si na ňom pozerám a že tak akože silne vstupuje práve do toho. A, ja si radšej teda vyberám obsah, na ktorý sa pozerám na sociálnych vzťah. Čím sa líši podľa teba teda TikTok od ostatných sociálnych sietí? A môžeme to teraz uh, mieriť priamo na tie dezinformácie a dezinformačnú scénu? Myslím si, že práve kľúčový je aj tento aspekt, že je tam veľmi silný algoritmus, ktorý sám vyberá a snaží sa zistiť, že akéto video by človeka zaujalo. Ale aj to, že aký to, že je to práve ten videoobsah, že to je um, formát, v ktorom sa dá pomerne jednoducho vybrať nejaká dezinformácia, silne zaobaliť, či už tam často stretávame s videami, ktoré sú uh, z inej doby alebo z uh, nejakého úplne iného miesta. Uh, a práve ten krátky videoformát, v ktorom človek ako sa ani koľkokrát nestihne zamyslieť, že, či to len čo sa pozerá môže alebo nemusí byť pravdivé, je niečo, čo tomu teda dosť uh, uh, prospieva. No a na tých, na Slovensku stále platí, že najviac tých dezinformácií sa šíri na Facebooku, ale dosť často sa nám stáva, že tam prechádzajú z iných sociálnych sietí a to najmä z Telegramu ale aj z TikToku, že keď overujeme nejaké video, tak najpravdepodobnejšie sa stane, že pochádza, ak nie, z, ak nie z Telegramu, tak práve z TikToku. Um, čo sa týka fact tak uh, TikTok uh, spolupracuje s uh, veľkou agentúrou uh, Lead Stories, ktorá uh, pre neho nejaké dezinformácie uh, aj fact ale uh, nemáme nejakú predstavu, že koľko uh, tých dezinformácií dokážu zachytiť. Uh, my väčšinou zaregistrujeme až tie, ktoré sa tak ako naozaj masovejšie rozšíria uh, na tie dezinformačné scény ktoré dezinformácie, ktoré si teda overovali, započali alebo začali na TikToku? A v poslednej dobe sme a, overovali napríklad a, také video, ktoré sa šírilo ešte aj s nejakými filtrami a pridanou hudbou TikToku. A, bolo na ňom vidno ľudí skandujúcich a, nech žije Putin a nikdy proti Rusom. Toto video sa šírilo v februári roku 2024, teda v dobe, keď a, boli... A, v Bratislave veľké opozičné protesty proti trestnému zákonu, alebo proti novele trestného zákona. A toto video sa šírilo, že pozrite sa, v Bratislave boli takéto masové protesty keby za, alebo s pozitívnymi heslami proruskými. Nikto o nich nepíše. No ale v skutočnosti uh, išlo o staršie video, ktoré uh, pochádzalo z 3. marca 2023, kedy sa v Bratislave naozaj uskutočnil veľký uh, pochod za mier. A uh, bolo teda dokonca viacero uh, podujatí, ktoré sa venovali uh, práve uh, vojne na Ukrajine a takéto, uh, takéto uh, skandovania sa tam odohrali. A potom neskôr napríklad jedna z dezinformácií súvisiaca s atentátom na Roberta Fica sa šírila v máji, pochádzala teraz z Maďarska a z... pôvodne to bolo teda video na TikToku s maďarským komentárom, ktorý upozorňoval práve na dvoch ľudí, ktorí bolo vidno na videu televízie Prievidza, ako v podstate ostali stáť pri zábranách a komentár tohto videa sa zravišľal, že či náhodou sa nesprávajú nejako podozrivo, alebo že či náhodou neboli komplicmi. Ale neskôr sme teda aj my overovali, že, sa, že išlo o priaznivcov, ktorí, Fica, ktorí naozaj sa prišli za ním pozrieť, podať si s ním ruku a nemali nič spoločné s atentátom, čo potvrdil aj minister vnútra. Uh, ani policia nejak odtedy, uh, nejak odtedy nepracovala s takouto verziou komplicov priamo na mieste. Uh, a, uh, a, teda, ale bola to pomerne nebezpečná dezinformácia tým, že uh, ľudí, ktorí s tým nemali nič spoločné, sa práve šírili na uh, videu a dosť sa zdielalo potom aj uh, práve prebraté na Facebook alebo nejaké iné ďalšie siete. Ja osobne som zachytila jedno video, ktoré má tiež uh taký ten počiatok na TikToku a týka sa čokoládových bombonov, Pričom na tom videu nám v podstate naznačujú, že tie bombony obsahujú chrobáky alebo chmys. Ako to teda bolo? To je krásny príklad. Tam si myslím, že ten formát videa využili na maximum. Jedná sa teda o dezinformačné video, ktoré teraz u nás nedávno zdieľala stránka Stop Hmyzu, ale už sa teda šírilo aj pred rokom a práve z TikToku sa k nám dostalo a bol to taký záber na to, ako niekto prišiel do obchodu, zobral do ruky šokobons, čokoládové cukríky od Kinder. A keďže si pozrel vzadu zloženie, na ktorom bolo napísané šelak, tak následne, keď si dal do Google šelak, tak zistil, že toto je niečo, čo pochádza z hmyzu. A počas celého toho videa tam chodili po obrazovke hore dolu chrobáky. Takže naozaj vyvolávalo v človeku dojem, že keď si dá túto čokoládu, tak si dá spolu s tým pri najmenšom pomlete chrobáky alebo čiaľ na neho aj výlezu. No ale keď sme sa na to pozreli, tak um, jednak sme vysvetlili, že šelak nie je priamo hmyz, ale vlastne výlučok hmyzu, ktorý sa používa ako leštidlo alebo na dosiahnutie takého lesklého povrchu a teda v Európe sa považuje za bezpečné na konzumáciu ale dokonca spoločnosť Ferrero, ktorá tieto Kinder vyrába, už v súčasnosti túto látku vôbec nepoužíva. Poslucháčov možno bude aj zaujímať, že prečo sa demagogeská nenachádza na TikToku, že prečo tam nie sú tie naše overenia, ktoré by možno zdvihli tú úroveň faktickej presnosti informácií, ktoré sa tam nachádzajú. A je to niečo, nad čím uvažujeme. Napríklad aj naša česká partnerská organizácia Demagog.cz spustila vlastný TikTok. Aj mnohí fact-checkery využívajú aj túto sociálnu sieť na šírenie práve overení dezinformácií. Určite by sme v budúcnosti chceli robiť aj videoformát, ktorý sa teda dá šíriť aj na iných sociálnych sieťach ale TikTok stále vnímame ako uh, problematický, um, jednak kvôli samotnému uh, vlastníctvu uh, Čínou, uh, spracovaním osobných dát, o ktorom stále nie je úplne jasné, ako, uh, ako vyzerá, ale aj uh, ten samotný charakter tej sociálnej siete, ktorý, um, ktorý prispieva k nejakým vytvoreniam nejakých závislostí a vôbec tomu konzumovaniu obsahu v krátkých, rýchlych videách. Ale na druhej strane je silný argument toho, že ak sa niekde šíria dezinformácie, tak by bolo um, dôležité tam šíriť aj um, obsah proti nim. A um, boli sme teda v kontakte aj so zástupcami spoločnosti TikTok, ktorí um, majú záujem aj o um, súhľady vlastne s novou európskou legislatívou, a, ktorá chce spraviť... S, digitálnych sietí trošku bezpečnejšie miesto, tak existuje taká funkcia Trusted Flaggers, ktorí potom majú možnosť označovať nejaké problematické videá, tak to je niečo ohľadom, čoho sme s TikTokom v kontakte, alebo aj by mali záujem o nejaké videá v oblasti Um, oblasť tej uh, mediálnej výchovy a mediálnej gramotnosti. Ale vždy je to také um, niečo za niečo, že na jednej strane je fajn, že tá sociálna sieť má záujem o aj nejaké vzdelávanie svojich uh, používateľov, ale na druhej strane kým algoritmy rozpievajú tomu, aby sa tam šíril problematický obsah, tak je to stále len nejaká kvapka v mori. Ďakujem za tvoje odpovede a budem sa tešiť opäť za tie dva týždne. Do počutia ja, pekný deň. A teraz už vítam mojho druhého hostia, pána Šnidla z N. Dobrý deň. Dobrý deň, dobrý deň. Ďakujem pekne, že tu môžem byť. Ja ďakujem, že ste prišli. Navštevujete teraz veľmi veľa škôl z rôznych stupňov, teda rôznych stupňov. Aby ste hovorili o nástrach sociálnych sietí. Áno. Ktorú z tých nástrah považujete momentálne za takú najnebezpečnejšiu? Je to TikTok. Určite sú aj horšie sociálne siete v zmysle, že menej regulované a toxickejšie. A TikTok je nebezpečný v tom, že je nebezpečný sám o sebe a hlavne, že je mimoriadne rozšírený. Ja keď si robím v tých školách anketu a to bežne som povedzme aj medzi deckami 12-13 ročnými, tak stále ešte väčšina detí je na Instagrame, a ten berem, že ten je v rámci tých najznámejších sietí ešte ako tak, ale ten TikTok už je na druhom mieste. Takže máme tu stotis, stovky tisíc tínedžerov a dokonca to môže byť už aj e, dieťa na, na prvom stupni, už bežne, kľudne 9 a 10 ročné deti už môžu byť na TikToku, ktorí vlastne tam prišli bez toho, aby ich niekto rodič, starší súrodenec, e, škola pripravoval ten TikTok a o tých dôsledkoch si asi aj povieme, čomu to vedie. Uh -huh. Prečo je teda tá čínska aplikácia TikTok taká nebezpečná, špecificky pre mládež? Prvá vec je obsah. Že tam naozaj môže vidieť veľmi toxický obsah. Je tam buď úplne blbiny, pri ktorých iba vypínajú mozog, alebo tam vidia veľmi toxické videá, napríklad mizoginné videá, Chlapci tam bežne konzumujú videá rôznych trsňákov, ktorí im hovoria o ženách ej, veľmi pohredavo, používajú také tie výrazy bič a slad a podsúvajú dojem, že ten chlap akože má rozhodovať za tie ženy, tie ženy idú iba za peniaze a podobne. Bys proste entry a spol, to je vlastne ako produkt TikToku, väčšina tých chlapcov, ktorých milujú by vlastne o ňom nevedeli, nebyť toho, že by im to zopravdu ten čistý algoritmus. Dievčatá zase môžu byť na tom TikToku nabádané, napríklad na to, aby si robili nejaké chirurgické zákroky, alebo dokonca by nejedli, že im tam zase vyskakujú nejaké TikTokerky, ktoré im hovoria, že im stačia na deň iba nejaké krabičky čučorédok a nejaké vyžudové doplnky, alebo že ako super urobiť si pery, urobiť si prsia a tuto napríklad tam kľudne môžu vidieť 9, 10, 11 ročné devčatá. Uh, takže jedna vec je ten obsah. A druhá vec je ten čas. A ten je extrémny. Uh, tam tie vlastne decka bežne trávia hodiny. Hodiny denne, ale to nie sú hodiny, kde povedzme vy niečo vyrábate, četujete aspoň s niekým. To sú hodiny denne, kde to dieťa na hodiny denne vypne, doslova vypne mozog, a iba konzumuje buď blbiny alebo toxické videá, ktoré im ten algoritmus úplne brutálne prispôsobuje na mieru. Takže čas je ďalšia, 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 podstatná vec. Poďme sa teraz porozprávať trošku o tom algoritme alebo o tých algoritmoch. Prečo čím si to vysvetľujete, že práve tie videá s tejtom a tie mizogínne videá sa vlastne pretlačajú pri chlapcoch, pri dievčatách potom o tých plastických operáciách? No, cieľom všetkých sociálnych sietí je, aby nás v tom čo najdlhšie utržali. To je jediné, o čo ide. Im primárne nemusí ísť o to, aby nám podsúvali mizogínu alebo propagandu alebo nejaké extrémistické videá. Oni si iba sledujú, čo nás tam utrží, čo tam utrží našich kamarátov, našich rovesníkov a to nám, hej, podsúvajú. A ten TikTok toto dovedol do dokonalosti. Ja napríklad na tých školách tým deskám ukazujem aj vlastne porovnanie uh, po nejakých štúdií, koľko času trávia ľudia na rôznych sociálnych sieťach a im hovorím, že tuto, tento graf, čo vám ukážem, ten vidia Mark Zuckerberg, kde proste jasne vyplýva, že pokiaľ má niekto nainštalovanú aplikáciu Instagramu, Snapchatu, Facebooku a TikToku, tak na tom TikToku bude tráviť najviac času. Takže ten TikTok, to je najdokonalejší stroj z tých všetkých sociálnych sietí na uh, trávenie, alebo na, na uh, absorbovanie nášho času. A teraz, ako to dosiahlo? Uh, Facebook, ten je postavený, poznáme to na môžeme tam vidieť statusy, fotky, články. Instagram, pôvodne sme tam videli iba fotky a storky. Tie reels, ktoré tam vidíme dnes tak uh, tie tam predtým neboli. Tie reels sú na Instagrame 3 roky. Dnes už máme Reels aj na Facebooku a máme ich aj na YouTube, kde sa teda bolo že YouTube shorts alebo shorty. Uh, ano. Toto všetko oni okopírovali z TikToku. Uh, ešte donedávna nedávna to bolo tak, že vlastne uh, Číňania kopírujú Američanov alebo Európanov, v tomto prípade vlastne uh, Zuckerberg a ďalší kopírujú Číňanov, lebo Číňania postavili tú svoju sociálnu sieť nie na fotkách, nie na statusoch, nie na článku a na krátkých videách, ktoré sa každému prispôsobujú na mieru. Takže odpoveď na vašu otázku je, že uh, jednak, prečo ten tak dlho ten čas? Pretože oni vedia, že keby nám ukazovali články, tak jednoducho mladým sa nechce čítať. To by ich nebavilo. A krátke videá vydržia konzumovať hodiny denne. A zároveň ten algoritmus funguje inak, než funguje algoritmus Facebooku alebo Instagramu, hoci ten už to napodobuje tiež, že my na dlhé roky na tom Facebooku, čo sme videli, príspevky, ktoré zdieľali naši kamaráti a stránky, ktoré by sme si lajkli. Like a medzi to tam proste presakujú nejaké sponzorované odkazy. Ten TikTok funguje inak. A už na tom Facebooku, na tom Instagramu už to vidíme tiež, že vlastne medzi tie príspevky našich kamarátov a strán, ktoré si lajkli, už nám tam preblesku tie rilská, ktoré zo stránok, ktoré my sme si nikdy nefollowli. A toto presne prevzali z toho TikToku. Že absolútnu väčšinu tých videí, ktorú vidia tie na tom TikToku, ona pochádza z účtov, ktoré oni si nikdy nefollowli. Takže oni si nikdy, tí chlapci, nefollowli žiadnoho Andrew Tatea. Ani ďalších, ktoré napodobňujú, ale naraz proste ich tam videli. Pretože algoritmus si vyhodnotil, že keďže to upútal iných chlapcov, tak to ukážeme vám. A teraz si vám predstavte, že tu máte chlapcov, ktorí, keď vidia niečo na sociálnych sieťach k téme muži a ženy, tak vidia proste trsňákov, ktorí na tie ženy nadávajú a potom sa to môže prenášať aj do tých tried, kde sa potom správajú k spolužiačkám, čo aj to už sa bežne deje. Mm -hmm. Keď sa budeme rozprávať špecificky o dezinformáciách, ktoré sa šíria na TikToku, ktorá z tých dezinformácií vám prišla možno v poslednej dobe ako taká najnebezpečnejšia, najproblematickejšia? No tak z toho, čo mi hovorí tie decka, tak mi hovorí, že už napríklad videli aj videá, ktoré ich nabádali na seba poškodovanie. Dokonca už sa teórie, že... Taliansku to nejakým teenagerom už ukazovalo vyloženia aj videa s, s návodmi na samovraždu. Aj, že, že si dieťaťsko iba do Google hľadal samovraždu a algoritmus mu hneď ponúkal videa s návodmi na samovraždu. To je nepotvrdené, ale hovoria o tom niektorí minimálne europoslanci, ktorí sa zaoberajú práve zubným vplyvom týchto čistých sietí. Takže samozrejme toto ako keby, keď nabáda niečo, aj nejaké video alebo nejaký TikToker. Uh, detina seba poškodzovanie až na nejaké horšie vec, tak to je samozrejme nemoradne nebezpečné. No a, no a z tých klasických tam zase nie je nejaký extra rozdiel, tak vidíte tam extrémizmus, vidíte tam videá hnutie republika, vidíte tam ruskú propagandu, aj, takže tam vidíte tam konšpiračné teórie ako atentátu, aktuálne, aj takže Vlastne to, to, čím žijú aj mnohí dospelí, to, čo vidíte na Telegrame, to sa vám vlastne preklapa na TikToku, nie je tam nejaká téma, ktorú by povedzme Facebook nežil. Hej. bežné ruská propaganda, konšpiračná teória o všetkom možnom, o 11. septembri, o pristave na mesiaci. A nejaký chlapec mi dokonca hovoril, že už tam videl videa, že Antarktida neexistuje. Viete, tam je nejaký úplne iný kontinent, o ktorom sa nerozpráva. Hezko, možno. A musí to, že to, že to dlhé, alebo ten dlhý čas, ktorý tam trávia tie deti, alebo teda mládež na TikToku, byť nevyhnutne negatívne, alebo existuje prípady, že by vedeli tie deti s tými algoritmami pracovať a že by si ich vycvičili? No, toto presne tým detskom sa snažím odovzdávať. Že keď už vo všeobecnosti na tých sociálnych sieťach ste, tak ich využívajte niečomu rozumnému. To znamená, ja nehovorím, že máme si ich odinštalovať. I keď TikTok by som odinštaloval. TikTok by som odinštaloval, ale povedzme, Instagram ešte. Či? Ja som na Instagrame, takže hej, nebudem sám proti sebe. Takže áno, odpoveď je, že keď na tých sieťach sme, tak si skúšame napríklad ten algoritmus vycvičiť na to, aby nám ukazoval nejaké zmysluplné videá. Mimochodom, takto to presne majú v Číne. Akurát tam to majú defaultne, pretože hovorím aj tým deckám, Čínsky komunisti vôbec nie sú blbí. Vôbec nie sú blbí. Ja som sa rozprával s jedným študentom, ktorý bol na výmennom pobyte v Číne. Tam sa nainštaloval tú vlastne verziu pre Číňanov. Lebo to, čo máme my v mobile, to je exportná verzia TikToku. Čínske tínedžery majú inú verziu. A on vraví, že keď si nainštaloval tú čínsku verziu, ty vole, tu boli úplne iné videá, než by som videl doma to neboli nejaké blbiny, jak tam niekto skáče na kolobežke, alebo Andrew Tate, alebo ruská propaganda. Ne? Yeah. To boli videá do školy, videa o mladých Číňanoch, ako na sebe makajú, ako niečo sa snažia skonštruovať, umelá inteligencia, rána odobné nástroje. Takže čínsky komunisti nie sú blbí a využíval ten TikTok na to, aby aspoň v rámci možnosti tých svojich tínedžerov k niečomu pozitívnemu viedli. Ale to, že u nás v Európe vyrastá generácia, ktorá tam tráví hodiny a vidí tam blbiny, to čínskym komunistom neprekáža, možno im to dokonca vyhovuje, že prostredníctvom TikToku nám tu odrovnajú časť najmladšej generácie, ktorá môže byť nepoužiteľná. Takže čo s tým môžeme robiť? Uh, Číňanov, takže keď už tam sme, tak sami si tam nastavme sledovanie nejakých zmysluplných videí. Pretože ja nehovorím, že celý TikTok je žumpa. Tam človek nájde kľudne aj tie videá do školy, aj napríklad ženy, ktoré týchto ktoré o sexuálnom násilí, videá o ekológii, o tom, o nejaké typy na záhradu, hej, a zdravou výživu čokoľvek, lenže dnes na rozdiel tých Číňanov, nám ich ten algoritmus neukazuje. Takže, hej, učme decka, akože keď už tam sme, tak sa sami nájdeme nejaké užitočné videá a vychovať ten algoritmus, vychovávame ho, aby nám ukazoval napríklad tie videá do školy. A posledný príklad, presne takto som narazil na jedného študenta, stredoškoláka, ktorý vraví, že 10 dní mu to trvalo, kým si vychoval ten algoritmus, ale po 10 dňoch už mu aj ten TikTok vyhľadáva videá napríklad na príjmačke na vysokú školu, videá z biochémie, videá o udržateľné, ako si robiť udržateľnú záhradu, ktoré napríklad on by predtým nevidel, aj, lebo proste on tie stránky nepoznal a ten algoritmus pochopil, že tam nechce vidieť blbiny, takže dá sa to, len človek musí vedieť, ten algoritmus funguje a musí na tým trošku premýšľať a nie, že iba tam pasívne si skrolli videá, ktoré mu ukáže ten algoritmus sám. Vy ste spomenuli, že TikTok uh, by ste si vymazali, teda z mobilu. Uh, čo sú tie hlavné dôvody? Uh, toto, že uh, myslím, že, že uh, percento zmyslu obsahu je tam vyloženie nižšie, dokonca ešte než na tých amerických sieťach. Uh, za ďalšie, osobné údaje. Takže ja napríklad, ja na TikToku som si tiež založil nejaký pokusný, pokusný profil, ale ten ho mám iba, iba na pracovnom uh, laptope, ale nemám, nemám uh, napríklad na, stiahnuť túto aplikáciu do tú mobilu. A v tomto budem citovať iba Českého vládneho zmocnenca na, na strategickú komunikáciu Takera Foltína, ktorý hovorí, že vlastne my týmto spôsobom uh, vlastne posielame osobné údaje o nás a hlavne o našich deťoch do Číny, kde vlastne čínsky komunisti môžu mať detailné, profily, hej, najmladšie generácie, môžu vedieť, čo ich trápi, čo napríklad platí, aké majú slabosti, aké majú traumy naše deti a to potom ako v budúcnosti môžu ako využiť, možno, možno ich podozrievame, hej, zbytočne, ale proste jednoducho, to nie je demokratický štát, je to diktatúra, je to expanzívna diktatúra a táto diktatúra proste schráňuje obrovské masy, masy dát o našich deťoch. Takže to je samo o sebe, hovorím, citujem od taká Ak chcete, aby dáta o vašich deťoch boli vlastne uskladené v komunistickej Číne a mohli raz poslúžiť pre potreby rozviedky čínskeho režimu, tak im ten TikTok nechajte, ale ak s tým máte problém, tak im ho neštalujte. Čo by ste odporúčili našim poslucháčom, pre bezpečné používanie sociálnych sietí, nielen TikToku, ale aj ostatných? Tak pokiaľ to.. Pokiaľ začneme rodičmi. Zase, to nehovorí svoje múdra. Teraz hovorím to, čo nám samotní hovoria sa, samotní psychológovia, ktorí sa venujú sociálnym sieťam. Za prvé, keď už dá rodič dieť, dieťaťu do ruky mobil s prístupom na internet, tak musí počítať s tým, že skôr či neskôr to dieťa pôjde na nejakú sociálnu sieť, na ktorej už môžu byť jeho spolužiaci. To znamená, pôjde na Snapchat, pôjde na TikTok. Vtedy je extrémne dôležité, aby tam bol ten rodič a ho tými sociálnymi sieťami, pretože 9-10 ročné dieťa ešte nemusí rozumieť, na čo má nejaké tlačidla, že súkromné, verejné. A je za prvé treba im vysvetľovať, že keď si tam budete dávať nejaké fotky, napríklad, tak máte premyšľať nad tým, či chcete, aby ich videli iba vaši spolužiaci, alebo či ste OK s tým, že ich uvidí aj nejaký 50-ročný chlap niekde z Košic, hej, alebo z mistrica. Takže toto je prvá vec. Hej. Nech premyšľajú nad tým, že keď už sa niečo dávajú, že kto to uvidí, aby tam neodpisovali cudzým ľuďom, aby neposiať cudzým ľuďom nič, čo by nemohli vidieť rodičia, aby sa nenechali pomýliť tým, že ich tam osloví nejaká pekná žena alebo nejaký pekný chlap, pretože to môže byť nejaký sexuálny predátor pod, falošným, pod falošnou identitou, ktorý z nich bude iba lanáriť nejaké osobné údaje, nejaké fotky, aby ich potom tým mohol vydierať, čo sa tiež bežne deje. Bežne, aj napriek tomu, že už o to tom bol ten dokument v síti o týchto sexuálnych predátoroch, tento rok som viackrát narazil na 13, dokonca 12 ročné e, dievčatá, ktoré takto boli vydierané nejakým takýmto sviderom, pretože dostali do ruky mobil a rodič ich neupozornil na to, že aj tam sú zlí ľudia. Takže týmto by som začal a potom e, baviť sa s ním o tých algoritmoch, pýtať sa ich na to, čo tam sledujú priebežne. A kľudne zo záujmu, že aký youtuber, či vôbec vieš, čo ten, ten algoritmus ukazuje a pokiaľ už teda to dieťa tam máte, že už ste prešvihli ten moment, keď je tam šiel tú sociálnu sieť, tak urobte aspoň jednoduchý úkon, ktorý ja robím v každej trede kde som. Keď tam zazvoní, tak na prstávku, tak nechám tým deckám láskavo si pozrite, koľko času tam trávite. Veľakrát to tí decka nevedia. Ten TikTok už používajú rok, dva roky a vôbec im nenapadne, že by si mohli v tej aplikácii pozrieť strávený čas a niekedy tie samotné detská sú zaskočené, alebo minimálne ich spolužiaci, keď tam fakt vidí, a to ja som opakovane narazil na detská, ktoré tam mali, že 2 hodiny, 3 hodiny, 4 hodiny, ale bol víkend, kľudne 5 hodín, 6 hodín, 7 hodín, už som dokonca videl aj 12 hodín denne, denne, že obyčajní žiaci základných škôl tam mali v tej aplikácii, že hodiny denne trávia iba posúvanie si krátkých videí a ja iba chcem za- zač začal tým premýšľať, či naozaj chcú tráviť hodiny denne tým, že si iba posúvajú krátke videá, hej, pri ktorých vypínajú mozog. A dúfam, že proste samotné tie detská sa na tým iba zamyslia a budú si to aspoň, aspoň strážiť, koľko čo tam trávia. Takže jednoduchá vec, opakujem, nech si tam skontrolujú strávený čas, nech si popremýšľajú, či im teda vyhovuje to, čo tam proste uvidia. Ďakujem za vaše odpovede. Dziękuję za zauwiew. Do poczcie. Do po